Si pripomíname 1150. výročie príchodu svätého Cyrila a Metoda na Veľkomoravskú ríšu. V rámci svojej byzantskej misie Slovanom priniesli písmo hlaholiku, z ktorej sa v súčasnej slovenčine zachovalo napríklad písmeno Z. Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre sa pri príležitosti výročia príchodu vierozvescov na naše územie stala spoluorganizátorom medzinárodnej vedeckej konferencie s názvom Tradícia a prítomnosť misijného diela svätého Cyrila a Metoda. Vedci zo Slovenska, ale aj z okolitých krajín sa tak pustili do série diskusí. Prednášajúci nazerali na cyrilometodskú problematiku z rôznych vedeckých hľadísk. Ukazuje sa, že tá misia musela mať viac vrstiev. A mňa zaujíma tá ľudová, kde to dopadlo. Robili sa aký prieskum o tradícii medzi aj ľudovej tradícii, aj vôbec. No a tam sa ukázalo, že to, čo som tak pripomenul, že postavu Cyrila a Metoda konkrétne nie je v ľudovej slovesnosti. Po obede sa vedecká konferencia rozčlenila do troch sekcií. V sekcii A sa prednášky venovali histórii a archeológii. V strednom podunajsku bola taká, že podmienky pre šírenie kresťanstva zastavil vpád viacerých germánskych kmeňov v 5. 6. storočí v čase prekladného roku rozdeľovania národov a najmä príchod Avarov, ktorí sa na prakticky 2 storočia od poslednej tretiny 6. storočia usadili v Karpatskej kotline. V časti B sa prednášalo na tému jazykoveda, literárna veda a pedagogika. Pavolské písmo je štilizovaná grécka muzula. To je Konštantín ho zostavil podľa gréckého kurzívneho bežného písma. Potom ďalej hovorí o tom, že sú tu aj orientálne lídy. V sekcii C pokračovali prednášky na tému regionalistika, teológia, etika, filozofia a kulturológia. Rekaret v mene svojho ľudu po tom, čo vyznal svoju vieru otca a syna, ktorý je s ním jednej podstaty v súvislosti s tejto božskou osobou, dodáva. Treba vyznávať aj Ducha Svätého a povedať, že pochádza z otca a syna a že tvorí jedinú podstatu s otcom a synom. Prvý deň konferencie sa prednášalo do večera a bodkou za útorkovým kongresom sa stala spoločná diskusia. Konferencia pokračuje prednáškami, ale aj sprievodným programom do štvrtka.